Zoberiem si expander, chytím si ho na každej strane. Tak, prevlečem si ho poza chrbát a chytím si ho tak, aby som ho držal v dlaniach. Láhnem si na podložku. Lopatky zatiahnem dozadu k sebe a budem ich tak držať počas celej dráhy pohybu. Aby sa nestalo to, že hore vytlačím ruky, lopatky roztiahnem od seba a ramena vytlačím takto dopredu. Dobre? Takže lopatky pekne zatiahnuté vzadu pri sebe a idem. Nádych s výdychom vytláčam. Bacha, aby mi tie lakte nešli úplne takto do stran, ale zvoliť si taký 60 stupňový uhol. Ani úplne pri tele, ani úplne do stran, ale niečo medzi tým.